Ahojte Pricemaniaci, moje meno je Mišo Král, vítam vás v programe Pricemania Academy, čo je prvý vzdelávací e-commerce program na Slovensku. Tento program sme dali dokopy s našimi kolegami zo spoločnosti Edby Digital na základe našich skúseností z iných vzdelávacích eventov, kde nám často chýbali praktické informácie, konkrétne prípadové štúdie, naozaj reálne know-how, ktoré viete využiť denne pri vašom online podnikaní a online biznise. Preto sme stali dokopy hlavy spolu s našimi partnermi, kvalitnými profesionálmi a speakerami, s ktorými sme zostavili dlhodobý cyklus vzdelávania, ktorý pokrýva všetky oblasti online marketingu a online podnikania, od založenia e-shopu cez spustenie webu, responsívny design, mobilné technológie, SEO, PPC, vernostné systémy, budovanie značky, digitálne PR a všetky oblasti, ktoré súvisia s online podnikaním a s online marketingom. V rámci programu sa vám predstavia skúsení profesionáli, ktorých ja osobne považujem za top level v jednotlivých oblastiach online marketingu. To, čo môžete od nich očakávať, to už vám teraz povedia oni sami. Tak som Martin Krupa z webovej agentúry UI42, ktorej sa už 15 rokov venujeme návrhu, vývoju, prevádzke a marketingu webov. Vrátane e-shopov našim cieľom je, aby svet fungoval online. Preto aj Pricemania Akadémiu vnímame ako ďalšiu príležitosť na odovzdanie know-how, ktoré nakoniec koncov bude mať za výsledok zlepšenie e-shopov na Slovensku. Našou témou je použiteľnosť alebo usability webov, čo je v podstate postup, akým ergonomickými úpravami zlepšiť weby tak, aby sa viacej návštevníkov webov stalo ich zákazníkom, to znamená, že aby na tom webe nakúpili. Ten prístup, na ktorom je založené naše know-how, naše skúsenosti, je z nášho usability laboratória, v ktorom testujeme weby s reálnymi používateľmi. Tých používateľov za posledných vyše 5 rokov bolo vyše 400, to znamená, že máme obrovské množstvo skúseností a výsledkom budú konkrétne odporúčania, ktoré chceme návštevníkom prezentovať. Vrátane podľa nás veľmi vtipných a ilustrovaných videí. Takže dobrý deň, moje meno je Vlado Cintula, v spoločnosti Riešenia.com som hlavným analytikom a okrem iného sa venujem aj správe o optimalizácii náročnejších kampaní a taktiež som projektovým manažerom nášho projektu AdBoost. Naša spoločnosť sa angažuje v oblasti tvorby webových sídiel a online marketingu už od roku 2005 a za toto obdobie sme mali príležitosť rozprávať sa s množstvom majiteľov a správcov webových sídiel a e-shopov. A pri týchto rozhovoroch častokrát vysvetlo, že nemajú dostatok skúseností alebo vedomostí, ako z týchto štatistík získať alebo vyraziť nejaké konkrétne návrhy na vylepšenia alebo optimalizáciu kampaní. A to je práve niečo, čo by sme chceli v rámci Pricemania Academy všetkým účastníkom ukázať. Volám sa Milan Šnorer, som spoluzakladateľom spoločnosti Pricewise. Veľa spoločností na Slovensku aj v zahraničí nevie, že správnym nastavením ceny je možné jednoducho zvýšiť výnosy. My sa touto oblasťou zaoberáme a pomáhame správnemu nastaveniu cien produktov a služieb. Projekt Pricemania Academy ma zaujal tým, že pomáha e-shopom vzdelávať sa v rôznych témach a tým zvyšovať dlhodobú konkurenčnú výhodu. Pozorujeme zaujímavý trend, že e-shopy si konkurujú jedine cenou. To spôsobuje cenovú špirálu a tým sa spoločnosti ocitajú v cenovej vojne. Radi by sme ukázali účastníkom kurzu to, ako spoznať ich hodnotu, zmerať ju, speňažiť ju a zarobiť viac. Čaute, ja sa volám Mišo Blažej, pracujem v spoločnosti Lighting Beetle. Naša spoločnosť sa venuje hlavne optimalizácii web stránok a návrhu web stránok. Venujeme sa hlavne ergonómii, jednoduchosti ovládania a zvyšovaniu konverzného pomeru. Naším cieľom je, aby používatelia, ktorí prídu na web stránku, sa vedeli jednoducho zorientovať, aby vykonali ten nákupný proces, ktorý od nich žiadate. To, prečo ma zaujalo Pricemania Akadémie, hlavne kvôli tomu, že je to prvý ucelený e-commerce koncept na Slovensku. Myslím si, že ak Pricemania Akadémie vyjde v takom rozsahu, ako je momentálne navrhnutá, tak to bude obrovský prínos pre celý slovenský internetový biznis, pretože ľudia pochopia niektoré veci, ktoré možno poznajú len z istej časti, z istého ohľadu a teraz budú rozumieť veciam od usability, čo je naša doména, cez PPC až po pricing. Myslím si, že tento rozsah bude veľmi zaujímavý.
To, o čom budeme my hovoriť, je práve teda téma usability a použiteľnosti a jednoduchosti ovládania web stránok. Budeme sa venovať na týchto workshopoch tomu, ako si navrhnúť web stránku, ako navrhnúť navigáciu, akým spôsobom zistiť, že čo je zlé na vašej web stránke a čo používateľ pletí a akým spôsobom to môžete do budúcnosti zlepšiť a vyoptimalizovať. Naučíme vás nejaké základné metodiky, naučíme vás nástroje, ktoré môžete používať a myslím si, že to bude veľmi hodnotné pre váš ďalší inventory biznis. Ahojte, volám sa Attila Urban, som tu za Zaragoza Digital. Pricemania Academy ma zaujala práve svojou unikátnosťou a tým, že nechce riešiť svetový mier, ale chce sa venovať praktickým otázkam, ktoré sú veľmi ľahko implementovateľné a klient hneď vidí výsledok. V rámci našich stretnutí sa budeme venovať predovšetkým sociálnym médiám, tomu, prečo je dobre byť na sociálnych médiách, ako na týchto sociálnych médiách komunikovať, a aký je prínos, ako merať prínos týchto sociálnych médií. Veľmi sa teším na stretnutie s vami. Ahojte. Čaute, moje meno je Dano Zajček, som zo spoločnosti B2B Group. Naša firma je špecialista na vyhľadávače a výkonnostný marketing. Medzi našich klientov patrí okrem iných O2, Martinus, Tatra banka. S Pricemaniom spolupracujeme na tejto akcii preto, že by sme chceli priniesť nové živé informácie zo sveta online marketingu. Radi vám ukážeme, ako pracujeme, ukážeme vám príklady, ako sa správne nastavujú kampane a ako sa spracuje s veľkými klientami, ktoré majú veľké rozpočty na kampane. Takže dúfam, že prídete v hojnom počte a tešíme sa na vás. Zdravím vás, volám sa Tibor Peták, som z portálu SEO.sk a SEO sa zaoberám viac ako 10 rokov. Robím SEO pre veľké, malé firmy, školím SEO a tohto projektu sa zúčastňujem preto, lebo viem, že keď sa niečo Pricemania dotkne, tak to určite dobre dopadne. Na mojich školeniach sa určite budeme zaoberať aj nejakými základmi SEO, ale viac pôjdeme do hĺbky a budeme si hovoriť viac o pokročilom SEO, bude to viac workshopové, viac o diskusii. Určite si odhalíme nejaké základné SEO mýty, napríklad dokážeme, že SEO nie je spam, že sa to nebije s použiteľnosťou, s prístupnosťou a určite si ukážeme aj nejaké zázraky, ako za pomerne malé peniaze získať veľa návštevností. Teším sa na vás.